Súkromné konzervatórium Prešov prichádza s titulom na motívy jedného z najslávnejších českých filmových muzikálov Starci na chmeli. Budete sledovať spolu s nami príbeh prvej lásky, ktorá sa stretáva s nepochopením spolužiakov aj vychovávateľov. Premiéra už 27. júna o 18.30 na veľkej scéne divadla Jonáša Záborského v Prešove. Tešíme sa na vás!